Filmový festival v Karlových Varoch je v plnom prúde už tretí deň. 14 kinosál neustále premieta filmové snímky a do programu sú zaradené aj celosvetové premiéry. V sobotu si diváci mohli vychutnať dokument o Oscarovom hercovi Heathovi Ledgerovi, ktorý stvárnil nezabudnutelnú postavu Jokera. Film s názvom I am Heath Ledger predstavuje život herca očami jeho blízkych. Divák sa dozvie o mnohých hercových talentoch, medzi ktoré patrilo aj kamerovanie. Vďaka tomu dokument prináša unikátne domáce zábery nakrútené samotným hercom. V veľkej sále s kapacitou 1500 ľudí čakal na divákov zrenovovaný československý film Obchod na Korze. Predstaviť ho prišli tvorcovia, renovátori a Zuzana Kronerová, ktorá sa nezabudla podeliť o niekoľko úsmevných otcových príbehov z nakrúcania. Tohtoročný držiteľ Oscara Casey Affleck na dnešnej konferencii predstavil film Prízrak. Snímku realizovali pod záštitou režiséra Davida Loweryho. Film mal svetovú premiéru v januári 2017 na kinematickej prehliadke Sundance. Ústrednú dvojicu si zahrali Casey Affleck s kolegyňou Rooney Marou. Nové spracovanie filmu Terminator 2 si diváci môžu vychutnať dnes o polnoci v 3D formáte. Pre TV Severka a TV Vega študenti Fakulty masmédií Daniela Slávová a Patrik Muska Karlovy Vary.